Rozmýšľate nad výmenou elektrického ističa? Pri výbere správnej veľkosti ističa odporúčame poradiť sa s odborne spôsobilou osobou, napríklad s projektantom alebo súkromným elektrikárom. Ak vám elektrikár odporúčil zmeniť istič, prvým krokom je podanie žiadosti o zmenu hodnoty ističa v distribučnej spoločnosti. Obráťte sa na distribučnú spoločnosť podľa toho, v akej distribučnej oblasti sa nachádza vaše odberné miesto. Podrobný postup nájdete na webových stránkach jednotlivých distribučných spoločností. Ak sa vaše odberné miesto nachádza v oblasti stredného Slovenska, je potrebné sa obrátiť na spoločnosť Stredoslovenská distribučná. Najrýchlejší a najjednoduchší spôsob podania žiadosti je online formou. Online žiadosť, ako aj samotné tlačivo nájdete na stránke www.ssd.sk v časti Zmena technických parametrov. Link nájdete aj v popise pod videom. Na vyplnenie žiadosti je potrebné poznať svoj EIC kód odberného miesta. Nájdete ho vo faktúre za dodávku elektriny. Do 30 dní od podania vašej žiadosti vám Stredoslovenská distribučná zašle vyjadrenie a novú zmluvu o pripojení. Najneskôr do 75 kalendárnych dní podpíšte a zašlite návrh zmluvy o pripojení. Zmluvu je možné podpísať aj elektronicky. Ak zmluvu zasielate poštou, pošlite ju v 2 vyhotoveniach na adresu Stredoslovenskej distribučnej. Ak bol pripojovací poplatok vyčíslený v zmluve, je potrebné ho uhradiť. Na odplombovanie vášho odberného miesta kontaktujte svojho dodávateľa Stredoslovenskú energetiku. Prípravu odberného miesta je nutné zrealizovať prostredníctvom odborne spôsobilej osoby elektrikára. Elektrikár vám v dohodnutom termíne vymení istič a vystaví vám správu o odbornej prehliadke a odbornej skúške. Následne zašlite do Stredoslovenskej distribučnej čestné prehlásenie, ktoré nájdete na stránke www.ssd.sk. Podľa spôsobu, akým ste podávali žiadosť o výmenu ističa, ho zašlite elektronickou formou alebo písomne. Týmto čestným prehlásením prehlasujete, že ste splnili technické podmienky pripojenia a ste pripravení na pripojenie k distribučnej sústave. Stredoslovenská distribučná vám po prijatí čestného prehlásenia zašle potvrdenie o jeho akceptovaní. Posledným krokom je zaplombovanie odberného miesta a úprava zmluvných podmienok u vášho dodávateľa elektriny. Po kontrole splnenia technických podmienok a zaslaní akceptácie čestného prehlásenia zo strany distribučnej spoločnosti kontaktujte Stredoslovenskú energetiku ohľadne zaplombovania odberného miesta. Hotovo, teraz vás už vypadnutý istič vo vašej domácnosti neprekvapí. Pre vždy aktuálne informácie stlačte tlačidlo odoberať. Ak sa vám toto video páčilo, budeme radi, ak nám dáte like. Pozrite si aj naše ďalšie poradenské videá.